Dobrý deň, pán Baláš, mohli by ste s nami zrobiť interview, ako sa vám v prvý deň natáčalo skladbu Holy Fakt? Takže prvý deň natáčania, toto po nás vyzerá asi takto, vyzerá to celkom slušne, ale chcel by som povedať, že chýba nám tu jedna vec a to je asi tak liter palenky. Nám to velice chýba, pretože ako vidíte, všetko sme dopili. Teraz čo budeme robiť? Dopíči spať? Jedna, koľko, dva hodiny dopíči, je to piči. Nečom bolo. Čo? Nečom.